Roztiahnite sa. Nebuďte dvaja za jednou prekážkou. Ste tu traja na jednej kope. To je chyba. Pokiaľ nemáš náboje, dozadu dobiť. Vybehnite, jedna strieľa, druhá sa pohybuje. Musíte ho dostať z krídel. Nesmiete byť za sebou. To je ono. Zásah, hore ruka. Druhá, hore ruka. Ja som rozhodca, na mňa sa nestrieľa. Usmev. Poďte, tá ľavá strana. Máš zásah na zbrani inak. Hore ruka, dozadu, nenadávam. Výborné, hore ruka. Vyliezajte z tých stojcov rýchlo, nečakajte a hore ruka. Poďte dopredu. Poďte do toho protiútoku, musíte to využiť s tým, že ste ich dali dole. Nečakajte tu. Poďte. Poďte dopredu, nečakajte, však vidíte, že ich máte vpredu. Poďte. Zatlačte ich, dostaňte sa do toho priestoru. Poď. Využite to, čo najviac dopredu. Hore ruka dozadu.